hvist rozhodcu Valinta Kiša. V tejto chvíli sa nám na Novasporte začína zápas 6. kola slovenskej Nike ligy medzi Banskou Bystricou a Ružomberkom. Aby aj, keď tie lopty smerujú na neho, tak sklepával na svojich spoluhráčov. Pod ním hrá Žigmund, ale najmä Krištof Domonkoš Zahomenský. Pekná lopta, šanca, Bystrica vyhráva 1-0, 24. minúta. Autorom gólu je Španiel Arevalo. Čistá jasná sme sledovali, vedúci gól, najväčšia šanca zápasu na strane domácej Dukly, no a Enzo Arevalo, jeho tretí tohto sezóny gól v Nike lige. Čistá jasná, obrovská chyba malého, ako toto stoper, proste takýmto spôsobom nemôže brániť, pozrime sa na to, jednak ďaleko od hráča, jednak tá jeho pozícia, ten zákrok defenzívny, veľmi zlý. Naopak, Arevalo prvý dotyk dobrej, pripravil si to, hlava hore, mal dostatok čas na to, aby toto mohol chladnokrvne premeniť, čo sa aj stalo. To, ako z tohto nedať gól, to by bol obrovský hriech. Vyše polovica nadstavenia je za nami a tu sa otvára priestor ešte pre zaujímavú situáciu. Rimarenko! No a chválime. Teraz mu to skoro vrátil. Prepáč, že som ti skočil do reči, ale normálne to som mňa vrhklo, že ako teraz ti ukážem ja, čo dokážem, ale poradil si s tým krajčírik, ako v pohode. Áno. Ale... Rimarenko, pardon, Laco, riešil to naozaj, by som povedal, že veľmi jednoducho, nakoniec to zobral na seba, ľavačkou vypálil. No, chválime Rimarenka za ten strelecký pokus poza 16-ky, ale samozrejme aj Ivana Krajčírika za ten zákrok, pretože nebol jednoduchý. Chvíľu už zapojiť späť do zápasu. Bolo prvé striedanie v dnešnom stretnutí na strane hostí alebo domáceho tímu. No a my tu máme vyrovnávajúci gól na 1-1 a autorom je Tomáš Bobček. Okamžite po tom prerušení vyšla útočná akcia Liptákov, 52. minúta. Tento muž bol odmenený za ten dnešný výkon a za tú svoju snahu. Na celú akciu sa pozrieme ešte raz, nakoniec Mekučky center. No a možno sa tento moment ešte bude prešetrovať aj cez systém VAR, ale Matúš Hruška bezmocný inkasoval. Veľmi pekná koncovka, ale aj centrovaná lopta a nakoniec vyrovnávajúci gól. Ružomberka na 1-1, centroval Kotula, ale máme prerušenie ďalšie, pretože naozaj tento moment skúma aj žite zastavený. Pretože to bolo maličké, ako si povedal, to zrýchlenie. Keby to zrýchlenie bolo enormné a väčšie, tak... Slobočník to urobil fantasticky, no a Martin Rimarenko v 77. minúte na začiatku 78. spálil, dá sa povedať, že 200% šancu. A tento moment, Laco, mohol dnes rozhodnúť zápas na Štiavničkách. Veľmi dobre. Teraz by som stopera Ružomberčanov malého ani nevinil, pretože... Nepredstavovali. Myšlienku možno áno, ale... Teraz, pardon, Laco, pozor na Štefana Gereca. Sme v pokutovom území, možnosť, tak nakoniec. Tá šanca ešte pokračuje ďalej, lopta sa dostala medzi nohy Matúša Hrušku. No a Bystričania ju vykopávali z bránkovej čiary. Aktivita Píšoju, zatiaľ také nedôrazné bránenie. Loptu sa dopredu ešte snažil na Rimarenka prestrčiť aj Slebodník. Ale prišiel záverečný hvist Balinta Kiša, ktorý nám na Šťavničkách končí zápas medzi Banskou Bystricou a Ružomberkom. No a tzv. Derby cez kopec sa končí zaslúženou remízou 1-1.